Vidno, že si bol na zabave. Krásne tancovali našo, nie? To našo, nie, Myšku? No, vašo, našo. Domáce. Vidíš, tancovali sme. Dobre, že aj si gumu dal, že by nám šťamba do nohy neuderila. Šikovný si, vidno, že si inteligentný, to škoda, môj zlatý. Som veľmi zrada. Jaký konťa na hlave. Ty skádi, hej. Jak posledný Mohikán, hej. Jaj, nie, keby si náhodou chcel, môžeme sa dneska pomilovať na oranž, to vieš ako? Že ty budeš ležať na postele a ti budem celú noc nedostupná, dobre môj? Jaj, ale už sme mali jak Brad a Pitt, naozaj zás budem cehotná, hej. Ale gaďovky moje, teraz tak som sa dozostila, lebo prišla panička zo sociálku, ktorý dobrý deň, Jaranko, dobrý deň. Ideme vám spísať, co ma voda zobrala, keď tak na vás prudko uderila. Dobre, že šiše od kaveja zobuzila na tým úradze. Píse, co mi pani voda vžala. Dyk, riadničku, mikrovonku, počíta, devedočko, hifu, vežuj, savačo, tri. Čekaj, všetko diktuješ, ale ty nikda nemala ku tému elektriku. Napíšte elektriku, voda vžala, hej. Dobre, že ste mi pripomenovali. Joj, starosta, ty beťar, hej. Už mama sa bere, či sa len bavíš. To budem tak na obecnej tej vitrinka, bude šipky do mne rúcať, nie? Joj, Myšku, neskutočne, Vierko, si šťastná žena, že... tak sa voláš, nie? Bo tak furt hovoril o tebe, že Vierka moja najlepšia na svete. Má ťa mocno rád, naozaj. Povedal, že nevymenil by ťa ani za celý svet, keby si chcela vyhrať dovolenku na 2 roky a pošla sebe oddychnúť, hej. A ja by potom bola opatrovateľka, hej. Gadžíkovia moji, ale tak vám poviem, teraz sa bardzo čujeme, teraz som sa kúpila nový motor Harburga, tak me turovali. Policaj z palačinkárku Macha museli mu zastaviť. Švekra, ktorý neboj, že mám to pod kontrolou, stiahla okienko, ktorý... Sláva Isusu Kristu, pán policaj, sláva Ivo Vykry, ukážte vodický preukaz. Joj, a to co to? Taj dzece to motora neznáte, no tak buďte konkrétny, pán policaj. No to je taká kartička, jak to doktora, ale tam, že máte svoju fotku nalepenú na identifikáciu a ešte sa nám mohli poidentifikovať. A švekra, ktorý tata ako si mal hovoriť, že toto vyťala z kabelky čveritko, popatrela sa do neho, videla svoju fotku, svoj odraz, dala policajtovi čveritko, on sa pozrel, videl svoju fotku, svoj odraz a hovorí, pán kolega, pokračujte v jazde, hej. More tak me turovali, more ani nie za 5 kilometri. To má znať, že brzdy nefungujú, nenabúrali me do gadžikovej chyži. No ešte šťastie, že nikto nebol doma. No nevyužijete takú príležitosť, hej. Už som sa hrabala do šifonerice, majú kladné knižka, švokra, ktorý araň, pa jaká hodzinka. Kukučka, kukakelo hodí, dáme ju do zalodni, budeme mať na čučo Jolánku. Si normálna, chodí hľadka, chytia sme podmienke, pôjdeme šede. Nechyca nás, už raz stopli, už druhý raz nebudú odvážni. Naložili me do motory, pani tak me turovali. Ani nie 10 kilometre, dlhá hľadka machala špalačinkárku, temno koniec života nám. Stála švekra okienko a hovorí, že pochválený buď pán policaj, hovorí na veky amen. Zejdete občania teraz nočnú chvíľu, tak kde by me išli, tak ideme sebe, pán policaj, a druhý kúka dozadu, ktorý vy ste boli rabovať, neboli me, pán policaj. Na skadia vežete to tú starožitnovanú hodinku skukučkovanú, tak skadia ju vezeme, my ju vezieme na pohotovostnú, pán policaj, a ktorý hodinku na pohotovostnú neoklamete ma, hej. Kukučka dostala v noci teploty, nechce nám kúkať, keď hodín, tak ju vežeme, pán policaj, hej. Púšťu na pohovku, tam by som pošla šedec, moja zlata. Ty co furt plačeš, co? Kvitkovanú bľušku, ma čo, si zle ku srdcu? Či Zedo še tlačí na tebe, či čo ty? Zedo celý čas, ale Zedo mi je zažitok milovať, že znaš čom, bo by si vlasy do očok nepadali, hej. Nie, Zedo, joj, ale okuláre máte jak fešak, o 17-ročný, ste stadík. Zedo nečujú. Do you speak English, Amerika? Tak, usmial się Zedo, neboj się. Co baba, devinu vybíraš, či co? Jaj, asi Zedovi strojček zapína, hej. A nie sú to asi hostia. Hej, pani, tak nešmeš Zeda, hostia. Ani ona nerozumie, asi to nevádzi moja. Hlavná vec, že si tu na hostine, bo u nás bar sa teraz trapujeme, predstavte sebe teraz Bertimu, čo bol upratovať, dali mu furik. Tak pískalo kolečko na furiku, Berti sa schylil, začalo hláskať a hovorí, nepískaj, neplač, pri mňa sa veľa nenarobíš, hej. Bo vy čo zobudíte na robotu, dumáte, a teraz u tom Berti, tá povieš, či si ty normálny.
Dze ty hladná, ty patríš telenovelu Burka, choď kúpiť do mešara dajakú želeninu. Ide do obchodu a hovorí, pán predávač, predávajte mi 2 kg celiacie parky, štangy, salami. Idem domu, bo deci hladné. Mešar sebe zobral novinky, začal sebe čítať a hovorí, nepredbehovajšie, ale sa radšej do šoru. Bertiša ohľadol, ktorý kaj do šoru, keď ja tu sám, to je pán mešar. Nerobte srandy, deti hladné, dajte mi 2 kg čeliacie parky, štangy, salami, idem domy. A zažuterý mešar ďalej sebe čítal novinka, ktorý nepredbehovajšie, ale zaradšej do šoru. A Bertu, ktorý no kaj do šoru, keď ja do mešarní sám. Takže Berti na zlosti, jak jednu vylepil mešarovi, mešar dal dolu novinka, ktorý kto me udrel. Tak ja znam, kde tu tele ľudí máte. Tam nieže pýta, co kto vás bol uderovať. Milujem ho na do všetka litera. A ty si čiča, ale čas čupne, budú ťa boleť nohy. Stadil si z Čirči. A máš frajerku či voľnobeh? A ja som sama, keby si chcel. Pani na gaďovku nedostaneš nič, na mňa na baku lezete pečko, sem tam žltačka, ale zvykne sebe. Či na podpore, či študuješ? Študuješ, tak si vybavím aj opatrovateľský, nebojčaný. Ale krásny si, odfoď ma, bo takou pizzu dlho neuvidíš, hej. Tak co, neblízko ani, no vidíš, radšej môže blesk do mňa strúšti. Chlapeče z liekom nie na ni fotel zapnúť. Chlapčina, by ti nezhoril dia objektív, hej. Ale teraz, co som bola u doktoriu Aranko, ja som tu 40 roky na porodnický oddelení, znaš, jaké som mal prípady akutné. Hutorce, pán doktor. Jedna gaďovka vám išla rodiť, čítala knižku pred porodom Danka Janka, predstav si, že sa narodili zázrakom dvojičky, nehutorce. No druhá gaďovka išla rodiť, čítala traja muškatieri, no predstav sebe, trojičky sa narodili, nehutorte, pán primári. A tá sestrička uteka po chodbe a doktor kričí, no kde utekáte, keď vás tu potrebujem, dajte pokoj, však je divka patrí, ali baba 40 zbojníky, hej. A keďže plní tá kalamitu sme zrobovali. Naozaj tam Berti, tí dilino i doktori, všetko gaďovia moje. Keľo ľudí, a tu teľo ľudí, už nič starosti. Nič ho, jak Spiderman, rastú. Tu teľo ľudí sokolík. Velo to, a ty nestadi, bo ty si... Werner. Nie, jak sa to volá? Šambron, tam čo bolo sviť misiačku perší raz, nie? To tá písmička, bo čo bolo, tak neprezradím sokolík, môj zlatý, hej. Ale mocno si dobrý človek. Dvakrát som ho okradol, ani raz nenahlásil policii, naozaj. Ďakujem ti, veľmi si dobrý človek, naj ti Božičko zdravička dá, že by si bol furt usmievovaný, taký pekný, jaj, milujem ťa na to všetko. A že by si ešte raz sedel v Národnej rade, jak ti upratovačku robila, naozaj, hej. Si robiť nedám, ale čo bude treba, to zoberem, ukradoval. Ale gaďovky moje, bar sa trapujeme, bo teraz normálne, čo na nás uderovalo, už nebudeme ani še doktorov mať. Nie, všetko chcejú podrušovať a tak Berti, ktorí tak boli dvojo, čo chromí i slepí, že pôjdu za Božičkom, že by im pomohoval, nezaradzil še i Berti Dilino, že ide s nimi. Idú po dlhej trase a tak pán Božko šedel sobi na pňačku a ktorý Dejte, deti moje, a ktorý šlepí, tá Pane Bože, za tebu. A čo chcete? Pane Bože, chcel by som vidieť, jak vidia gaďovia. Pán Božko položil na ňo ruky, videl, radoval, že ide chromia, autora tebe, čo mám zrobiť? Ja by chcel chodiť a chodia gaďovia. Dal na ňo Pán Božko ruky, chodil, skáka, radoval, že a tak ide dávať Pán Božko ruky na Bertiho a Bertu, ktorý aj, Pane Bože, na mňa ešte nesahaj, prvý mesiac invalidný bere, môj zlatý, a ťažko sa vybavuje a myslel, že tú podporu budú dávať, hej. Naozaj, Dilino, torped, ale milujem ho na to všetko. Minule sme teraz chodili, poznáte, odkedy stromy táto popadajú, už nesme len čarné mandolinky, ale aj likožrubci, hej. Bolíme na drevo, utoríme, pán policaj, môžeme ísť na drevi? Môžete? Len konáre druky nie. Dobre, pán policaj, buď rád, že si zdravý, hej. Policaj odišol, mi takého druka ťaháme a policaj sa na vnútri Aranko. Čo som ti hovoril, že druky nie len konári. Nekričaj, pán policaj, však to pre kravy ta požeru, nie? Autori, no, odkedy kravy žerú drevo? Co nezožerú, ta popalíme, nič, neboj, pán policaj. A vezmi to Aranko, paj.
Žena mi pošla do kúpely, neprídeš na nás policajský večierok, bo nemám keho, že by si prišla. Ta nepríde pán policaj. Ja čarná orchidea, čo by som neprišla. Všetké šedzeli gačovia, prišiel načelník, ktorý poď so mnou na tanečný parket na úvod. Nehnevaj, že ta ja perša pôjdem. A to co chceš naznačiť? Že ja policaj, a ty čarnata še hambovaš, ja nepovedala. Nakoniec ideme tancovať, a ktorý, no čo si sa hambila hneď na začiatku s policajtom tancovať? No nehnevaj, že pán načelník, ale na štátnu hymnu som ešte s nikým netancovala, hej. Ty si bol ojedinelý prípad, môj zlatý. Táto tak máte gačovky mojo. Naozaj, a tu dobre sa býva, bo vidno, že aj stromy, lesy tu máte, nebaví. 1, 2, baba už zadrimala. Ste boli na večurňu, či nie? Ani o druhej, nie? Či nie, dneska pauza? Otec dochod dneska nie. Už bola? To jakej? O druhej? 11:30. Či nie? 10:30, no, tá ty jediná bola svineška. 10:30, tu chodú. Dobre, táto akurát i po 3 mece, nie babo? Či nie špice, bože, nie? Špite, babo, baba jedna kive, hej, vynie, ta še do hodnice. Še trešece, jak vybračné zvonenia, še šelavka prelame, hej. Ale naozaj ste veľmi pekné, keby ste chceli nikda, nezavidzujte starostovi, že má bicykel, kosačku, len zistí, kde to má, ja vám to prinešem, naozaj. A budete spokojní, bo tak še hutorí, lepší buď dneška chudobný, jak bohatý, na čom gačovku. Chudobnému motor zardzavejú, ale bohatí vybuchujú, môj zlatý, hej. Škoda by vás bolo Gagarinovi do chodky nošiť, naozaj. Ale teraz, čo tak boríme na polu ten Bertým, tá povyšší ty inteligentný. Gačovia našadili bandurky a ty ideš do Teska kupovať, no povyšší inteligentný. Ísť na poľo tak rýchlo a zbiesilo, že by ťa nechytili a prídeš domy a do niečo nebudeme kupovať, môžeme dať na dôležitejšie si suroviny ako Jolanka, tak biopotravinová. Ide do poľa, zbíra bandurky, policaj ho po plecu potľapkou, ktorý dobrý večer, ovčan. Jaj, dobrý večer, pán policaj. No čo robíte na zemiakovom poli? A pán policaj, by ste mi neverili. Tá fúkal vietor, čo ma zavial medzi tote bandurky. Aha. Na topovica ho mal všetké šoriky. Však vám hovorím, keď fúkal vietor, tá som sa musel dať čeho trímať, ne, pán policaj. Pustil ho, bo videl, že s ním nič, ale teraz gačovky moje, takedy sme chodili do Anglicka, teraz barsne chodíme, bo sa bojíme, bo tam sme išli s deťami a nazad len s kuframi, hej, bo deti nám pobrali. A teraz sme išli do Ameriky, že prídeme za Obahamom, tá išli sme a chytil nás solníku, ktorý idete za Obahami, tá nás pušte, ktorý nemôžete ísť, máte papiere povolenia. Nekryš, pán Coni, ja ci povím pravdu. My ideme Bushovi na pohreb, a ten, ktorý neociganiceme, však Bush nezomrel. My toľko počakáme, nás púšťaj cez hranici, hej. Tak som mu cekala, čo mi normálne pánkrát na serváca vyskočil. To som še ani nadýchovať nemohla, gačovia moji. Tak vám pravím, že by naozaj zdravičko, voda vás už veľká obchádzala. Bo dosť balamuty bolo. Jaro, že by si vyreguloval, Michalku. Dobre, ešte čo bude treba popravovať. Co vám treba, otec duchovný? Teraz povíte, bo keď sľuby, tam musí dotrímať. Naozaj, keby trebalo, ale zavolajte. Sice daj mi Michal mobil, bo ja som dala do založní a bude volať o svoj duchovnému, aby sme porobili, čo ešte by trebalo, hej? No ešte nie, no babo, vám čo treba opravovať? Baba spokojno. Tá ty nešvekra jeho. Ona si všetko prikyvuje, to tu ber za ekonómku, naozaj. Právna gačovka, ale tak povedal starosta. Kto dneška príde na tú slávnosť, má odpustené poplatky za šmece, môže rúcať do Jarku. Tak povedal, hej. Takže každý ste dneška vyhrali a my prídeme, mali Pokémovi a popratáme, hej. Naše tu dobre vám žije, naozaj krásne selo, veľmi pekné, od Drahy barž dobre, bo to tie plechy ma už lakajú dosť dlho, to ihrisko tam. Keby si dal ešte z meďu potiahnuť, to by bolo lepšie, hej. Lepšie sa predávajú, aj tak vám pravím. Keby vás toho roku vo vašom sele nemalo buď o jedného viacej,
naj vás nebude ani o jedného menej. Že by ste sa vy gačovia rodili a my sa mali tiež dobre, lebo predstavte sebe, vy už keď prestanete pracovať, co s nami bude naozaj? Ešte vy nás držíte nad hladinou. Aj tak sa hovorí, Michal, ty celý život budeš robiť, budeš mať odrobené môže 40 roky a ja budem mať väčší dochodok jak ty. Čom to je tak? Ani školu nemám, lep základnú, ale mám lepší dochodok jak gačovia, čo majú nesoko. Jaká to je spravodlivosť. Až teraz si sa zamyslel. Vidíš, aj však vy ste boli v Národnej rade. Vy ste nám tak pomohli, ale si úžasný. Nerozptýliš ma s tým úsmevom krivým. Nie, pani. Joj, naozaj, bar si dobrý človek. Tak ešte raz všetko dobre, veľa zdravíčka, Božieho požehnania. Vám, otec duchovný, takisto ste tu dlho, krátko? 5, 10 rokov, no tak, akurát. Už ste si aj zvykli. A predtým ste boli vo väčším sele. Menším. Ty všetko znáš. Však to jak obecný rozhľad, ona všetko zná, tá ty jediná nešpíš v noci, hej. Keby si chcel informátorku, ber to tu pani, čo má umbrelu iba guľu i všetko. Ona všetko zná, tá ty lepšia jak Google. No, kliknem si na teba, uznáme, jaký Majte, že prídeme do pokušenia. Dovidenia, majte.